Ďakujeme pekne, tak konečne to vyšlo. Konečne som nehral aj na 3 sety. Konečne to bol taký ako jednoznačný zápas z mojej strany. Som veľmi spokojný dnes s mojím výkonom, lebo som hral konštantne, som bol dobrý na servise, aj hlavne na returne, že to bol obrovský progres od včerajšieho zápasu. A hral som podľa mňa najlepšie som hral doteraz na turnaji a som veľmi spokojný so svojím výkonom.